Pamätám si, že dosť často, keď som vykonal nejaký dobrý skutok, tak očakával som, že ma za tento skutok pochvália. A bol som veľmi nešťastný, keď ma nikto nepochválil. A Božie slovo pozýva nás dnes, aby sme neočakávali pochvály za každé dobro, ktoré urobíme, ale aby sme to konali s láskou. Aby sme pamätali, že to Boh pripravil pre nás hojnú odmenu. A preto, Pane Ježišu, prosíme ťa, pomáhaj nám, aby sme žili láskou k Tebe a láskou k blížnemu. Aby naše skutky, ktoré konáme, aby každé dobro, ktoré preukazujeme druhému človekovi, vyplývalo práve z tejto lásky k blížnemu. Sprevádzaj nás, Pane Ježišu. Nech vás žehná všemovúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Pochválený buď Ježiš Kristus.